Kto sleduje portál izlab.sk určite vie, že sledujeme nielen dianie na Slovensku, čo sa týka súťažení v kategóriách kulturistika, fitness, men's physique a tak ďalej, ale sledujeme aj vystúpenia vybraných slovenských súťažiacich v zahraničí. Aktuálne mám na telefónnej linke Mariana Bavinského. Marian, prosím ťa, skús sa pochváliť, kvôli čomu ti vlastne volám, kvôli čomu vlastne robíme tento rozhovor. Zdravím, zdravím Igor, zdravím všetkých poslucháteľov Izlab, hlavne domov na Oravu. No a vlastne dneska som, ja žijem a súťažím v Dubaji a dneska tu bola veľká, veľká súťaž Dubai Muscle Show. Bolo to organizované pod hlavičkou IFBB a boli to vlastne arabské majstrovstvá championship amatérske. A ty si skončil na akom mieste? No a dneska sa mi podarilo obsadiť tretie miesto v kategórii menšiny nad 182 cm. A bol som súťažil v dvoch kategóriách, otvorila sa nová kategória Classic Physique. A tam vlastne som postupil do... Tam bolo strašne veľa borcov a boli podstatne väčší, aj vlastne hmotnostný limit je väčší ako v klasickej kulturistike. Ale z hľadiska budúcnosti sa mi táto kategória páči viacej, tak som si povedal, že to skúsim kvôli nazbierania nejakých skúseností, aby som vedel, čo do budúcna treba zlepšiť. No a vlastne myslel som, že potrebujem viacej hmoty, hej, že... Čo som fotky videl, tak kvalita tam celkom bola, hej, ale jednoducho potrebujem viacej hmoty, aj ten limit hmotnosti mi napovedá, že mám tam rezervu 5-6 kg, takže idem trošku podrazť, aby som tam podrastol. No a tí chalani boli veľkí, boli tvrdí, neskutoční a vlastne do top 6, do finále sa mi podarilo postúpiť. Tam bolo nejakých 30 borcov a elimináciu som prešiel, ale neviem, či to bolo koľko miest, ale to všetko som nebol. Rozumiem. Pozri, pre mňa aktuálne je zaujímavé to, že súťažíš v Men's Physique z toho dôvodu, že na Slovensku máme síce Men's Physique-ov, oni súťažia na medzinárodných súťažiach, tých pohárových, ale oni v podstate, ak si dobre spomínam, tak neúspeli na majstrovstvách Európy alebo majstrovstvách sveta, čiže súťažiach, ktoré sú v rámci SAKFS najviac sledované. Otázka do budúcnosti. Ty si v Dubaji, v Spojených arabských emirátoch, plánuješ súťažiť povedzme na Slovensku alebo plánuješ sa vrátiť na Slovensku a súťažiť vo federácii SAKFS? Vieš čo, Igor, pravdu povedať, nerozmýšľal som o tom, lebo dlhodobo žijem vlastne v zahraničí v Dubaji a z hľadiska cestovných nákladov neviem, či by som... Akože, ak to bude blízko súťaže nejakej dubajskej, že je pripravený na chystanie, tak určite by som zašiel si domov zasúťažiť, ale aby som sa vyslovene chystal na nejakú slovenskú súťaž, neviem ti povedať takto z hlavy. Povedzme, že čas ukáže. Skús mi prosím ťa povedať, Marian, akým spôsobom si sa dostal do Dubaja. Myslím, že to by zaujímalo mnohých poslucháčov portálu izlab.sk. No, vieš, to bola dlhá story. Vlastne ja už som v Spojených arabských emirátoch 2 roky. No a vlastne začal celý príbeh tak, že ja som vlastne prišiel do Abu Dhabi. Hej, ja som študoval na vysokej škole a sledoval som Izlab. A ak si, neviem, či si pamätáš, tam bol... Bola ponuka na prácu, to si pamätám. Áno, bol tam inzerát, že nadali sa tréneri do Abu Dhabi. A tak som si povedal vlastne, že to skúsim. Prerušil som vlastne štúdium a vlastne odcestoval som do Abu Dhabi. Tam som pôsobil nejakých 5 mesiacov, ale vlastne to fitko, v ktorom som pôsobil, sa odišiel manažer a nastali tam nejaké komplikácie, tak som to proste opustil aj ja. No a prvé, čo ma napadlo, už keď som tu, tak jednoducho som skúsil šťastie v Dubaji. No a vlastne odtedy som tu a súťažím a pôsobím som ako tréner a model. Robím aj modely nejaký popri tom, takže ja to celkom v pohode zatiaľ a páči sa mi to, takže do budúcna by som si chcel ostať a skúsiť trošku zamátať, vybudovať nejaké meno, nejakú kariéru postaviť. Rozumiem, čiže vlastne uživíš sa tým fitness biznisom v Dubaji, tak? Áno. Mám, ako nebolo to rúžové z začiatku, musím povedať, lebo nikoho som tu nepoznal, hej. Ja som proste do Abu Dhabi išiel cez agentúru v podstate, hej. A tam to celé padlo a ja som vlastne išiel do Dubaja. Nemal som peniaz, nemal som nič, mal som dvojo šortiek, dvojo tielo,
šlapky tenisky, ale proste jednoducho som skúsil šťastie a zamakal som a vlastne po dvoch rokoch už sa to trošku ostalilo. Stále to není ružové, hej, stále musím chodiť do roboty, stále musím makať. No ale po maličku, či po kročičku sa to zlepšuje a musím povedať, že som šťastný a spokojný. Rozumiem, držím palce, nech sa to len zlepšuje. Akým spôsobom si zvykol na tú rozličnú, alebo tú odlišnú mentalitu v tom arabskom svete? Ja do arabského sveta chodím pravidelne, to znamená, že vidím tie rozdiely medzi európskou a arabskou kultúrou. Bolo ťažké sa aklimatizovať na tieto nové veci? Vieš čo, Igor, tak ti poviem, hodia ťa do vody, musíš plávať, hej, jednoducho nebolo to ľahké, ale tak človek musí dáko, hej, tú cestu nájsť a jednoducho, bolo to ťažké z začiatku, ale dá sa povedať, že som si zvykol, ten arabský svet je taký kontroverzný, dosť veľa tu ľudí sľubuje a nič sa tu vlastne nekoná, to je asi taká najväčšia devíza tohto sveta. Je tu veľa peňazí, dá sa povedať, ale ťažko ich je od tých Arabáčov vlastne získať. Človek sa musí snažiť, musí chodiť, zháňať, robiť. Nie je to ľahké, ale vždy človek proste, keď chce, tak to sa nájde. Ja si myslím, že pracovitosť a cieľa vedomosť prináša ovocie z dlhodobého hľadiska. Súhlas, ako si zvykol na arabskú kuchyňu? Musím povedať, že kuchyňu mám svoju, varím tam, takže nejako to sú moc, ako tie arabské jedla, tie tradičné veci sú strašne olejnaté, oni dávajú olej aj do rýže, takže ja si varím sám a vlastne celú prípravu som si chystal jedlo sám. Je to trošku problém, že treba zájsť do obchodu, treba si navariť, nachystať, umyť riady, ale vyhovuje mi to takto, lebo proste mám plán, mám nejaké nutričné hodnoty, ktoré sa snažím nedržiavať. A vlastne robím to sám všetko, takže tak. Uh-huh. Ako si na to s doplnkami výživy? Je ťažké v Dubaji si ich zabezpečiť, alebo zháňa si to cez známych priateľov v Európe? Vieš čo, Igor, podarilo sa mi vlastne po niekoľkých súťažiach sa mi podarilo konečne získať sponzora na doplnky výživy. Uh-huh. Pomáha mi Maslovek, vlastne mám od nich sponzory, mesačne mi posielajú palíček doplnkov výživy a vlastne ja ich propagujem na súťažiach na sociálnych sieťach a musím povedať, že niektoré doplnky výživy si zvozím zo Slovenska, hlavne čo sa týka sladidiel a takýchto vecí, aj sa snažím jednoducho aj niektoré bylivné, rastlinné výťažšie a také veci, čo si neviem zohnať, tak mám známych, čo chodia, lietajú buď letušky, alebo kamaráti, čo robia v Abu Dhabi, policajtoch, tak sem tam niekto donesie nejaké vrecuško sladidiel. To je asi tak všetko. Ja tých doplnkov moc nevyužívam veľa. Akože proteín, BCAčka, vitamíny, hej, základ. Nejako to nepreháňam, hej. Také veď základné veď. Na strave sa to snažím postaviť celé. Uh-huh. Strava, trénika, no a proste ono to ide. Uh-huh. Spomenul si letušky, spomenul si kamarátov. Je aktuálne v Dubaji nejaká slovenská komunita, ktorá sa pravidelne stretáva? Komunita z tých našich športov? Vieš čo, Igor, sú vytvorené takéto skupinky ľudí, čo sa stretávajú, ale vieš čo, oni sa stretávajú za zámerom ísť vonku na kávu, ísť vonku do kina. A jednoducho ja akože robím akože ako osobný tréner a toho voľného času nemám nazvy. Keď mám nejaký voľný čas, tak si zájdem na pláž, aby si alebo na bazén a moc akože takéto skupinovky nevyhnadávam, hej. Ale ako je tu veľa ľudí žijúcich, čo sa týka v Dubaji aj v Abu Dhabi, tak je tu veľa ľudí do Slovenska. Rozumiem. Akurát, že není som nejaké moc kontakte, lebo som zanietený do športu, dá sa povedať teraz. A vlastne chcem sa tomu venovať na 100%, chcem proste vidieť, kam sme ťahnem a chcel by som vlastne medzinárodnú súťaž. Tak je to správne rozhodnutie, ja si myslím, že ak je tam nejaký cieľ, tak tomu cieľu treba podriadiť všetko, takže ja súhlasím s tebou. Skús mi prosím ťa ešte prezradiť, ako vyzerá tvoj bežný pracovný týždeň alebo bežný pracovný deň, nech mám predstavu. Vieš čo, Igor, žiadnu špecialitu ti nepoviem. Môžem ti povedať, ako som sa chystal vlastne teraz na tvoj súťaž, taký môj presúťažný prípravný deň pracovný. No vyzerá, dostávam skoro ráno,
Nalačno chodím na kardio pravidelne 6-krát do týždňa. Priedám buď chodím, bývam vo vysokej bytovke, tak buď si vyšla ten 60 poschodovú bytovku 2-krát, alebo si dám bicykel, alebo si dám chôdzu na páse, alebo si idem zaplávať. Mm-hmm. Si robím ráno prvú vec, hej, dám si nejaké BCAčka, vitamíny, nejaké spalovače. Utekám si robiť kardio, 3-krát do týždňa si k tomu kardiu dám prúcho, alebo také kor cvičenia, tak nech to tam trošku stevne. No po kardiu zájdem rýchlo na raňajkovač a nachystať jedlo na celý deň. No a potom vlastne utekám na ranné tréningy. Potom cez obed mám väčšinou prestávku, lebo ľudia cez obed mám tak voľnejšie, dá sa povedať, tak potom idem domov naspäť, buď si hočku pospím, alebo idem na hočku na bázu, ktorý snúť. Po prípade si idem nakúpiť niečo. No a potom mám vlastne môj poobedný silový tréning a po tréningu mám zase dať klientov a večer, po prípade, keď ešte mám dáte vybavovať alebo idem proste domov vytvoriť nejaké výživové programy alebo tréningové plány alebo proste lepšie odišť, že je žiadna specialita. Mm-hmm. Také dookola. Čiže vlastne bežný pracovný deň len s tým rozdielom, že nie na Slovensku, ale v Dubaji, tak? Hej, akurát, že ešte mám tie chodenia, hej, tak niekedy prejde, buď mám aj niekedy nočné, že cez noc, akože ide na takú promociu, tak aj videa sa točia, bol som už aj vo firme. Mm-hmm. A to mám niekedy tak, že pomedzi tie tréningy, že idem niekedy na pol dňa, niekedy na celý deň. No a musím ti povedať tak, že nerobím teraz po žiadnym fitom. Mm-hmm. Robím vlastne, tu sa to volá freelancing, čiže vlastne niečo ako na slovenské podnikanie. Jednoducho nerobím pod žiadnym čistom, robím si sám na seba. Tu je to trošku voľnejšie, že jednoducho títo živnostníci alebo podnikatelia neplatia dane, hej. Mm-hmm. To je tu oslobodené od poplatkov, takže musí, veľký problém som mal s výzdami, musím povedať pravdu. To má veľmi veľký problém, je to veľmi dôležitý proces. No ale známy mal známeho a nejako proste som si tie víza, dá sa povedať, že vstúpil. Takže nemusím ja zháňať, nemusím všetko dohodiť klienta, ale musím si ho nájsť sám. Čiže akože o to je to ťažšie, ale v podstate je to lepšie v tom, že nemám šéfa, nič to nie, musíš byť 8 hodín teraz v ofisku, hej, máš klientov, nemáš klientov. A ten vlastne sumu od klienta za tréning je vlastne 100% môj, hej. Zvyčajne to tu býva, že keď človek robí v nejakom fitku, dostane základný fixný mizerný plat, musí tam byť 8 hodín, 9 hodín denne a vlastne ak má nejaké osobné tréningy, tak dostane z toho tréningu len províziu, hej. Niekedy 40%, niekedy 50%, niekedy 60%. A ešte plus k tomu majú podmienku, že musíš odrobiť nejak 50 alebo ja neviem koľko hodín týždenne, aby si vlastne tie provízie začal dostávať. Mm-hmm. Takže myslím si, že je to ťažšia cesta, tento freelancing, ale v podstate mám viacej peniazy a viacej voľného času. No akurát je to ťažké v tom, že musíš to háňať sám. Budíš jednoducho cez internet alebo chodiť z fiska do fiska. Ono, keď dobre vyzeráš, ľudia sa ťa pýtajú, hej, čo robíš, vyzeráš dobre, hej, povieš, že tréner, blablabla, už to ide, hej. Takže ono, jednoducho, keď ten človek, ja sa udržujem vo forme celý rok, aj skôr tepotenia, aj tak ďalej, takže mne sa akože v tomto celkom darí, musím povedať pravdu teraz konečne. A je to aj dosť časovo náročné, že tá celková príprava na súťaž sám veľmi dobre vie, že často je veľa peniazí, veľa energie a vlastne musím do toho robiť až každý človek, hej. Ja neviem, niekedy 6 hodín, niekedy 9 hodín, niekedy mám pustené fotenia, takže nie je to medlík, aj veľa ľudí si myslí, že príde do Dubaja a budú milionári, ale nie je to tak, ja som tu 2 roky a v podstate som ešte len teraz na začiatku, ešte len teraz, takže spoznávam ľudí a spoznávam, ako to tu celé beží. Ale musím povedať, že počasie a celkovo to mesto, tá kultúra mi vyhovuje, Dubaj je taký zvoký, dá sa povedať, a rastý svet. No ale je tu veľa možností, je tu veľa peňazí, len človek sa musí, dá sa povedať, že ometať, ohrábať, musí proste makať, hej. Nikto za tebou nepríde a nepovedí,
tu máš, hej, chod si kúpiť auto, alebo tu máš, hej, darček. Jednoducho musíš vyniť a musíš tie peniaze zarobiť. Marian, ja rozumiem, o čom to je, proste taký je život. Nič nedostaneš zadarmo, musíš sa snažiť, ale aby som sa chcel opýtať na tú vysokú školu. Čiže vlastne ty si prerušil vysokú školu a odišiel si do arabského sveta. Ako sa k tomu postavili rodičia, rodina? Kvôli tomu, že ja mám synov, ktorí majú 22, 20, 20 rokov, no nebol by som rád, keby odišli z vysokej školy kvôli nejakému zárobku. Pre mňa je stále tá škola nejaká rozhodujúca. Ako sa postavila rodina k svojmu rozhodnutiu a či plánuješ sa ešte vrátiť na tú vysokú školu? Igor, vieš čo, poviem ti pravdu, presne rovnaký scenár bol aj u nás doma. Keď som tomu prišiel a povedal, mám si sa načal, že to rada, že to chcem skúsiť, tak začal až dobre vidieť neplakať, že som blázon, že musí dokončiť školu a nech potom vidieť nám to ďalej. Tak ako na začiatku mi dali doslova zákaz, že je to hlúpoť, ale jednoducho tak nejako vnútorne som cítil, že to srdce ma viacej ťahá do toho fitka ako do tej školy. A keď som tak hlbšie premýšľal o budúcnosti, tak jednoducho nechcel som byť zavretý v nejakej kancelárii a mať takú sedavú prácu, lebo v tom fitku som nechcel tak do tej školy práve hodne času. Aj či už s kamarátmi, alebo aj som už robil ako tréner počas vysokej školy, ako tréner. Žili mi to, som študoval. No a jednoducho povedal som si, že to skúsim, lebo je to šanca a jednoducho chcem to skúsiť. Či to vidieť, či to nevidie, jednoducho do tej stoly sa vždy môžem vrátiť, aj si to také zadné dvierka. Tak jednoducho som to doma aj našim vysvetlil, že to idem skúsiť a ak bude zle, prídem domov, vrátim sa naspäť, ak bude dobre, tak bude dobre, nie? Tak bude super. Vlastne ono to dlho trvalo, mne tie Arabáti strašne pomaly, oni majú na všetko šanci, hej. Všetky veci, hlavne tieto úradné, sa vybavujú veľmi dlhý čas a ja vlastne som prerušil školu a ja som bol pol roka doma, som čakal vlastne na to, že kedy mi pošiel ten čas, kedy vlastne byl na víza, že všetko to je hotové. A keď som vlastne doma čakal na to, tak to bol strašný tlak, lebo vlastne prerušil som školu a toto nebolo isté, hej, tak doma bol tlak, kamaráti sa mi posmievali, že aha, ideš niekde, nič toho nebude, odbúť a tak ďalej. No ale neviem, no tak som vytrval a jednoducho som odpustoval a som si šťastný, dá sa povedať. A čo sa týka školy, neplánujem sa vrátiť. Nie, mám ukončeného bakalára, ukončil som fakultu riadenia informatiky v Žiline, odbor management. To je, myslím si, že veľmi dobrá škola na slovenské pomery. Myslím si, že mi to dalo dobrý základ, čo sa týka takého myslenia, aj jednoducho takých marketingových a finančných vecí, ale nepotrebujem to. Dá sa povedať, že nepotrebujem to do budúcnosti podľa toho, čo chcem robiť, tak není to súľať, nepotrebujem to, takže nebudem pokračovať tým zmiestnosti. Rozumiem. Ako si na tom s priateľkou? Z toho dôvodu, že ten arabský svet a ženy, to je taký Také dosť komplikované. Máš priateľku, nemáš priateľku? Vieš čo, Igor, mám priateľku, akurát teraz konečne, po dlhom čase. Ako ja to mám vždy, dáte samosti, alebo ako to tak dá sa teraz. Nemám som veľa vážnych vzťahov, lebo neviem, proste, či to bolo také lepšie, to je, keď proste ja chcem s niečím ostatnosti dobu, tak to musí byť akože dobrý zarážen, to je dobrá spečná doba. A väčšinou to boli ale konečne som našiel babu, ktorá staráčerovo vysledí a musím si povedať, priznať sa pravdu, teraz jednoducho som športuje tiež a vlastne na tejto Dubai Master Show ona išla prvýkrát, tak sa na súťaž bavila i súťaž. Vlastne ona sa na tú súťaž pripravovala, my sme sa spoznali vlastne na jednom fotení na propagáciu tejto Master Show a vlastne tam som ich poznal a dali sme sa dáko do reči. A neviem, ostali sme v kontakte a vlastne ona mi povedala, že som sa tiež na týke, že som sa pýtal, že to, ako sa pripravuje, ako postupy volia a tak ďalej a čo som to sa za hlavu pýtal. A som jej poradil veľa vecí a vlastne som ja začal pripravať na tú súťaž a Igor pravdy si poviem, včera boli babi, dneska boli chlapi a včera moja baba zistala prvé miesto s tými dosť, to si ešte, ak si sme si zajtrali. Výborné. No mám možnosť
je väčšiu radosť ako z dnešnej súťaže. Výborne. Počúvaj, ak som dobre pochopil, tak ona súťažila v kategórii bikini fitness, tak? Áno. No aká bola reakcia tých divákov na bikini fitness? Z toho dôvodu, že my keď chodíme po svete, v arabských krajinách ja som vlastne bikini fitness ešte nevidel. Nevidel som tam ani body fitness. Na azijských majstrovstvách, keď prichádzame, tak prichádzajú tí súťažiaci z toho arabského sveta a ak nastupujú dievčatá v bikini fitness alebo body fitness na pódium, oni masovo odchádzajú. Takže ako prijala tá komunita túto kategóriu v Dubaji? Ešte, Igor, bolo to veľmi zaujímavé, ja som to, akože celý deň, ono to bolo rozdelené na dva dní, hej. Piatok boli bikini baby, akože juniorky, dospelé, potom boli bikini fitness a boli aj kýzy. A vlastne ja som bol na takú masudech, lebo tam bolo akože expo, tak ja som bol na takú masudech. A ten deň jednoducho, ja som nemal ani kedy sa zaujímať, takže moja baba spazila po obede o 7, ja som bol ráno od 10. No akurát viem, že veľa ľudí mi hovorilo, že zakázali chlapom vstup na tú akože dievčenskú súťaž, že nemôžu ísť ani do zákulisia a nemôžu ísť ani do publika. Uh-huh. No ale pokud sa 5. 7. niekedy ste vyšli tie bikiny, tak jednoducho, ja neviem, otvorili to, alebo proste sa niečo zmenilo a bol som aj v publiku, bol som aj v zákulisí a nebolo tam akože toľko ľudí, toľko na chlapských kategóriách dneska, ale dá sa povedať, že bol plný dom dneska na chlapských kategóriách, fakt, akože publikum bolo úžasné, môžem si poslať aj e-mailom, potom mám veľmi dobré fotky aj videa porobené, tak môžeme aj ľuďom zážať, prostredkovať, ako vyzerala takáto súťaž. A bola veľmi dobre zorganizovaná, bolo tu veľa celebrít, čo sa týka zahraničných, bol tu Ronnie Coleman, bol tu Jay Cutler, boli tu Lazar Angelov, Jaco De Bruyne, Franco, Sergi Constant, bolo tu našla pani Víte, dá sa povedať, fakt jednoducho, čo sa týka organizácie, aj backstage, aj stage, krásny stage, krásne svetlá, hudba dobrá. Všetko odpípalo, neboli tam nejaké zbytočné predstavy. Bolo to narvané ľudí, tých kýzí toho tam bolo proste. Nepomestili sme sa na súťažné podie. Tam boli 40 kategórie kýzí toho, každé bolo 30 chlapcov, hej. Mm-hmm. Potom tam boli ešte kýzí juniori, boli tam kýzí master, boli tam bodybuilding, boli tam classic bodybuilding, boli tam klasiky, boli tam fitnessáci, jednoducho to bol, ja ešte teraz som plný emocií, lebo akurát som vlastne odtiaľ prišiel, akurát keď sme sa boli najesť s mojimi priateľmi a akurát teraz som prišiel domov a ideme ešte na dáci fáze, ľahneme, ľudia si dáci dáci kapu, hodí sme si trošku a pozrieť vlastne tie fotky, lebo mal som jedného kamaráta, čo je profesionálny fotograf a urobil proste také fotky, že ešte teraz sa hneď stavetať a nemôžem uveriť, že je veľko fakt, že mi na tom stage vyzerá tak, ak tie fotky ukazujú, to ti pošlem a môžete poslúžiť o tom sami. Určite pošli, ja som niečo videl na tvojom Facebooku. Úprimne mám veľkú radosť, že si vyhral, mám veľkú radosť tvojho úspechu. V podstate, pardon, že si skočil na 3. mieste. Ak súťažiaci z Európy súťaží v arabských krajinách a skončí vo finále, už to je skvelý výsledok. Ak skončí na medailovej pozícii, to je výsledok fantastický. Gratulujem, teším sa, pripomeniem. Na telefónnej linke z Dubaja som mal Mariana Babinského, ktorý je zo Slovenska. Presnejšie z Oravy, súťaží v Dubaji. Teším sa z toho výsledku, gratulujem ešte raz. Všetko dobré. Ďakujem, Igor, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a pozdravujem všetkých fanúšikov Izla, hlavne domov na Oravu, chalanov, Sofit Maxu, Tesáča, Vedra, Frejtiho a všetkých chalanov domov na Oravu. Držte sa a sledujte Izla, najlepší portál, čo sa týka internetových stránok. Igor, ďakujem veľmi pekne za tvoje reporty a pokračuj ďalej, lebo je veľmi dobré, že si môžem pozrieť aj iné súťaže a tie fotky, tie reporty, aj tvoj subjektívny názor, ktorý tam si k tomu napíšeš, že vynikajúca práca. Naozaj, ďakujem veľmi pekne a pozdravujem všetkých. Dobre, ďakujeme pekne ešte raz. Prajem všetko dobré, ahoj. No.